uplynulých dňoch sme mali možnosť zaznamenať kontroverziu medzi rôznymi spôsobmi merania a vykazovania korupcie. Na jednej strane ju možno merať tým, že sa budeme ľudí pýtať, nakoľko ju pokladajú za častú, nakoľko ju vnímajú. Na druhej strane sa ju môžeme pýtať na ich skúsenosť s ňou. Dôležité je tiež, či sa spýtame bežných ľudí na nejakej reprezentatívnej vzorke, alebo či sa budeme pýtať podnikateľov, prípadne tzv. Expertov. Zaujímavé je, že rôzne spôsoby merania alebo opytovania sa týkajúce korupcie vykazujú v posledných rokoch na Slovensku rozdielne výsledky. Aj preto je pre mňa oveľa zaujímavejšie sa pokúsiť odhadnúť mieru korupcie na základe tvrdých dát, na základe trhových transakcií. Nie je to jednoduché, najmä preto, že na Slovensku neexistuje rozvinutý kapitálový trh a nie je preto možné pozorovať napríklad zmeny hodnoty firiem, ktoré sú politicky prepojené na základe nepredvídateľných udalostí, ktoré ovplyvňujú politickú a nie ekonomickú scénu. Napriek tomu, isté typy transakcií v niektorých sektoroch, napríklad týkajúcich sa emisí alebo tie, ktoré sú na farmaceutickom trhu, môžeme relatívne dobre porovnať. Preto napríklad vieme povedať, že úroveň predraženia liekov na Slovensku bola približne 15% a viem povedať, že u niektorých firiem to bolo až 30% a viem povedať, že na základe zmien v regulácii už tieto typy ekonomických rent neexistujú. Čo sa týka rôznych druhov korupcie, vo verejnej diskusii sa väčšinou hovorí o korupcii, ktorú si dokáže bežný človek predstaviť. Teda o istom type verejnej zákazky a o nejakom úplatku alebo inej forme služby alebo protiplnenia, ktorý úradník alebo politik dostal. Podľa mňa omnoho dôležitejšia a závažnejšia je taká korupcia, ktorú nevidíme, ktorú predstavujú dohody vrcholových politikov a veľkých hráčov na trhu, ktoré istým spôsobom distribujú ekonomickú rentu. Je to napríklad v energetike alebo v zdravotníctve a takýto typ korupcie na Slovensku zatiaľ vôbec nebol politickými elitami problematizovaný.